podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. Pekné ráno, s Rádiom Vlna rozbiehame stredu a máme Svetový deň mlieka na školách. Taký deň si dnes, 25. septembra, pripomíname. Jeden Slovák vypije podľa štatistiky ročne asi 140 litrov mlieka. A v minulosti, aby mlieko neskyslo, sa do nádoby pridávali, prosím, pekne žaby. Dnes už máme našťastie modernejšie spôsoby. No. Fuj! Skôr ako začneme v dobrom spomínať, tak Vladislavovia, ale aj Eufrozíny, Fruzíny, Vladislavy a Vladivo Vojovia. Všetko najlepšie k dnešným meninám želáme. Všetko najlepšie. V roku 1870 mala u susedov v Prahe premiéru komická opera Predaná nevesta. Jej autorom je, bol a vždy bude Bedřich Smetana. Mm-hmm. Je teda považovaná za českú národnú operu a časť jej melódie už tak aj že zľudovela. Zostávame ešte na malý moment v Česku. 25. september 2017 sa do domácej filmovej histórie zapísal ako smutný deň. Navždy odišiel po páde z Karlovho mosta jeden legendárny herec. Jmenuji se Igor Hnízdo. Jan Tříska. A teda jeho legendárny výrok z filmu Obecná škola. V 2005 sa zadarilo španielskému pretekárovi Fernandovi Alonsovi, stal sa najmladším majstrom sveta F1, vtedy mal 24 rokov, aktuálne je už jeden z najstarších pretekárov. Vidíš, ak to ide nielen ty, ale aj oni. Chcem povedať mladnú a krásnu. No, nie je to tak dávno, čo sme vám hovorili, že túto skladbu otextoval Kamil Peteraj. Ona je Madonna, ona je Madonna, ona je Madonna, má to fáry. Robo Grigorov, Ona je Madonna, vo videoklipe, ktorý režiroval inak známy Filip Range, si zahrala výborná česká herečka Aňa Geislerová a aj náš Ivan Tuli Vojtek. No a bývalý rebel, asi teda bývalý, možno ešte stále, Robo Grigorov je odnes 60-tníkom. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. O 5:30 dobré ránko. Mali by ste vedieť, že ak budete behávať 30 až 40 minút 5 dní v týždni, vaše bunky môžu omladnúť až o 9 rokov. A keď nebudú behávať, no, tak budú dlho krásny. Ale aj keď budú, tak tie bunky môžu omladnúť, ale nemusia. No tak ve to je to o tom, že či budete riskovať, hej, ale keď najbližšie uvidíte Chinka alebo mňa v bežeckom, tak budete vedieť, o čo sa tu snažíme už, zostať mladí. To už budete vedieť, že je zlé, keď už my sme v bežeckom, ale teda 5 dní v týždni sa tu my o niečo snažíme. My sa snažíme spríjemňovať vám ráno, aj to včerajšie, poďme sa k tomu vrátiť. Si predstavte, že sa tak prechádzate v zoologickej záhrade a zrazu na vás zašteká panda. No, takto to majú v zoologickej záhrade v Číne. Pýtate sa, ako môže panda štekať? No nemôže, logicky, hej. Jedine, že by to bol v skutočnosti pes, ktorý sa tvári, lebo je nafarbený tak, aby pripomínal pandu. Dnes sú klobúky módna záležitosť, nosia ich najmä ženy, ale len tie, na ktoré nemáš Chinko dosah, lebo on klobúky neuzná. Ale nákrčníky áno, nákrčníky áno. Ale aj naša Erulka nosí taký klobúk a ešte má, čo to máš na ňom napísané, že cute, ale tak. A čo máš ty na nákrčníku napísané? Ja to mám len taký pekný vzor. Niekto musel byť prvý a v tejto súvislosti to boli Rusi. Podarilo sa im získať vzorku mesiaca a to bez pomoci ľudskej ruky. V roku 1970 poslali do vesmíru prvýkrát v dejinách kozmonautiky kozmickú loď. Vieš kam choď? A volala sa Luna 16. Dám si aspoň športovú potvrdu, aj keď necvičím a to keď vidím môj muž. Čo? To čo je? To si babke ukradla. To čo nosíš? Tak aj ja mám kúsok oblečenia, ktorý ale ty nikdy neuvidíš, samozrejme. No, to dúfam. To dúfam. Lebo ja to nevystavujem na oči kolegom. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Dobré ránko vám želáme takto pár minút po piatej. A čo? Máte aj vy takých kolegov, ktorí si prídu do práce oddychnúť, len tak popiť kávičku, pokecať? No ak áno, tak sú súčasťou stále obľúbenejšieho fenoménu na trhu práce. A tento nový fenomén, tento nový trend sa volá Coffee Badging a k jeho vzniku prispeli ľudia, ktorí naozaj prídu do roboty len na kávičku. Krátka zamestnanci roka prídu si splniť povinnosť, ukážu sa v robote, hej, pipnú si, popri tom vypijú kávičku a potom sa vrátia domov
popracovať, hej? Tak takým ľuďom sa hovorí aj hybridný pracovník. My sme tu vlastne hybridi. No, niektorí odborníci tvrdia, že tento trend vypiť za žic, teda v robote si dať kávu a utekať preč, vznikol aj preto, že v kolektíve sa nedá sústrediť na 100%. Navyše, keď nie je v blízkosti šéf, tak ešte aj cítia menší tlak. Ja vôbec nemám tlak napríklad. Takéto zmýšľanie odštartovalo covidové obdobie a ako vo všetkom, nie každý je coffee badgingu naklonený. Stráca sa vraj firemná kultúra, ľudia sa viac teda zaujímajú o svoje práva ako o svoje povinnosti. No a to je anarchia, už to tu ide dole vodou. Však ja to tu pozorujem. No ale sú aj takí zamestnanci, ktorí síce prídu do roboty na celý deň, ale ich pracovnou náplňou je tiež iba piť kávu, ísť na obed, poklebetiť, poslať aspoň jeden mail. Máme takých, čo im myš nabehá za deň tak 2 cm. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. A máme pre vás taký akože stredajší návrh. Poďme sa dnes rochniť a vŕtať v minulosti. Ale teda iba v niečom konkrétnom, zase nenechajte sa uniesť iným smerom, lebo skúste si spomenúť, aké pripomienky, poznámky alebo otázky a od koho vás vedeli veľmi podráždiť, hlavne teda, keď ste boli už deti, tínedžeri, hej, že vám to stále pripomínali. Dominika, ako to bolo s tou tvojou čapicou? No, ja som to fejkovala, lebo teda naši trvali na tom, že musím mať čiapku, tak keď som vychádzala z domu, je kuchynské okno hneď, takže ma videli po prvú zákrutu a tam čiapka vo vačku, alebo niekedy už som ju aj zahodila. A kde máš čiapku? Ne? Presne, alebo ešte papuče bol problém, tato nám ich chcel s klincom pribíjať zo spodu. No, tak toto budeme dnes riešiť. A keď sa vrátime ešte viac v čase, tak detstvo a mladosť, to sú časy, ktoré už, buďme úprimní, máme definitívne za sebou. No ale toto obdobie sa nám spája aj s rôznymi otázkami a poznámkami, ktoré nás vedeli rozčúliť, lebo prichádzali stále dokola v nejakej chvíli od niekoho. A však povedzme si otvorene, sme rodičia a tiež si niekedy prídem ako verklik, že opakujem niektoré veci. No a teda o tomto sa dnes budeme baviť, citovať našich rodičov, alebo teda kamarátov a tak ďalej. Budeme to skrátka rozoberať, tak nám dajte vedieť, že aká otázka, možno aká poznámka a od koho vám vedela rozhodiť deň. Ja už som spomínala tie papuče. U nás to bol najväčší problém, neboli iné problémy sveta, ale skrátka štyria sme nemali papuče, tak bol problém. Ale aj u nás. Aj u nás fakt, takže podľa mňa to, keby sme robili teraz nejaký štatistický výskum, tak papuče budú číslo jeden toho, čo bol najväčší problém. Potom čiapky. Čiapky, rozopnutá bunda. Potom pančuchy, čo sme brata privezovali k poschodovej posteli, že sme mu zviazali pančuchy. Ale naši sú takí, že oni ti pripomínajú nejakú jednu vec, keď máš niečo urobiť alebo niečo sa chystá. A robia to doteraz, aj keď teda v najlepšom, lebo minule som s otcom opravoval žalúzie vonkajšie a je tam treba takú kovovú súčiastku kúpiť a vymeniť pôvodnú plastovú, ktorá sa láme. No tak som ich už niekoľko nakúpil, ale nemám ešte všetky, lebo vtedy ešte nemali. To sú tak 2 týždne dozadu a odtedy mi otco hádam každý deň hovorí, že či som už teda si dokúpil tie, áno, keď ich budem potrebať. A on, ja viem, že to myslí dobre, ale ja som naozaj nemal na to čas. Alebo mozgovú kapacitu, že som niekedy zabudol. Jasné, jasné. Ale normálne mu povedz, že nemusí ti každého pol roka pripomínať. To je zase to samostatná robiť téma. Ale už aj Betka píše, že darmo je misa krásna, keď je prázdna. Hovorila naša starka, keď som k nej došla vyštafírovaná, ale nechcelo sa mi jej pomáhať napríklad zavárať. A mňa išlo poraziť, lebo som mala iné starosti, ako odchôskovávať čerešne alebo čistiť uhárky. Tomu ver, tomu ver. Aj Marta sa ozvala. Môj tatino mne a sestre často hovoril, ty čím dlhšie šoféruješ, tým horšie. A teraz všetkých vyvážame práve my dve. Aj vám išli, že áno, nejaké pripomienky na nervy ako deťom alebo mládeži. Tak nás zaujímajú, že aké pripomienky, poznámky to stále bolo, čo ste od koho neradi počúvali. A Barbora píše, išlo ma rozdrapiť od zlosti, keď mi mama na všetko reagovala argumentom, kým žiješ, bývaš pod mojou strechou a ješ môj chlieb, budeš robiť to, čo ti poviem. A áno, dnes je to aj moja obľúbená veta, keď chcem pokaziť deň mojim deťom. Debatujeme o otázkach, pripomienkach a takých poznámkach, ktoré nám ako deťom a možno mladým, hej, išli na nervy a vedeli nám teda parádne pokaziť deň. Väčšinou píšete poznámky od rodičov, ale teraz to bude z iného súdka, lebo Stella píše, a toto nám normálne všetkým oživí staré rany, že
Otvorte si zošity a píšte si od okna. A, B, A, B. Pamätáš, že táto veta znamenala neohlásenú písomku a to boli iné stresy, keďže som sa učila len sviatočne a vtedy, keď si bolo treba opraviť známku, píše Stella. Toto presne poznám tento pocit a teraz mi stislo. No, veď žalúdok. Toto. A dnes nám píšete o otázkach a poznámkach, ktoré ste neradi počúvali ako deti a mladí a prispela aj Natália. Napísala, keď ma mama vyprevádzala do školy s polootázkou a polorozkazom v jednom, že to, čo máš oblečené, migaj sa prezlieza, zakry si kríže. Chcela som sa s okamžitou platnosťou odsťahovať z domu. Ešte zvykla tak dodať, že traja pred tebou zamrzli, ty budeš štvrtá. Ako keby som si ja, pubertiačka, nevedela vyhodnotiť, či mi bude zima. A nevedela to, ja si to pamätám, presne toto obdobie, keď som chodila s holými krížami v mrazoch. To dnes by som mala ten tvoj bedrač. No, presne. Dnes je to teda o otázkach a poznámkach na vašu adresu, ktoré ste počúvali ako deti alebo mládež a nemali ste to radi, aj keď dnes už je to možno inak a možno ich dokonca sami používate. No, Bea píše už na Facebooku, mama mi hovorievala, nesed na studenom kameni, na staré kolená sa budeš pocikávať. Liezlo mi to strašne na nervy a nejdem vám radšej hovoriť, či je to pravda alebo nie. Či nám Bea píše z vecka. Alebo z kameňa. No, Milan sa nám ozval tiež mu kedysi vadilo, keď musel dokola počúvať jednu vetu, píše, že učiteľka mi zvykla hovoriť, ty nie si sprostý, ty si lajdák. A mala pravdu. Ale to je stále ten lepší prípad, Milan. Hej, hej. Peťa sa tiež pridal do debaty. Otcové hlášky boli všeobecne známe v celej našej rodine. Jedna z nich napríklad, hej, hoď sa o zem a poskač po sebe. Roland si spomína, že ktorá otázka ho kedysi otravovala, keď sa ma učiteľka opýtala, učil si sa? Len som prevrátil očami, lebo to bola strašne naivná otázka. A dajme ešte priestor Zuzke, poslala nám takúto hlasovku. Ktorá otázka mňa najviac rozčilovala v mladosti, keď som jej doniesla známku takú, ako moji rodičia čakali, lebo jasne, že chceli najlepšie známky. Kam to chceš takto dotiahnuť? No kde to chceš takto dotiahnuť? Ako to chceš takto ďalej? Kde to chceš dotiahnuť s týmito známkami? No ja som toto tak nenávidela. No neviem, kam som to chcela dotiahnuť, ale proste bohužiaľ som nosila známky, aké som nosila. A toto stále dennodenne bolo. Kam to chcem dotiahnuť? No vidíte, a pritom keď dnes vidíme niektorých ľudí niekde, tak si povieme, že mali sme sa mi horšie učiť. No, dnes sa pýtame, že ktoré otázky alebo poznámky na tú vašu adresu vám v mladšom veku vedeli urobiť tú žilu naštvanú na čele, hej? A dáme si teda okienko o susedách. Majka píše, mali sme takú zvedavú susedu, ktorá potrebovala všetko vedieť. Každé ráno pri bráničke vyprevádzala syna do školy a vždy sa ma opýtala, a kam ideš, Marika? No kam som asi tak mohla ísť so školskou taškou na chrbte? Časom som už mala také nervy, že som jej mlčky otrčila chrbát ako odpoveď. Ja by som jej povedala, ale tak to som zasa ja. No. Ivetka píše, nikdy nezabudnem, keď sme ako deti vyvádzali na ulici a suseda si za každým išla to svoje. To dievče je horšie ako tí chlapci. Nuž, vyrastala som na uličke plnej chlapcov, zanechalo to nejaké tie následky. Otázky a poznámky, ktoré nás ako deti alebo tínedžerov vedeli, ale že riadne rozhodiť, rozladiť, tak na tie sa dnes pýtame. Väčšinou píšete teda niečo, čo vám rodičia hovorili, ale nie všetci. Mirka sa zamysleli ste sa niekedy nad tým, aké by bolo potupné, keby sa vás v minulosti niekto vyzval, aby ste mu ukázali občiansky preukaz ako dôkaz, že už máte 16 a viac rokov, aké to bolo nepríjemné. No a aké je to príjemné, keď si ten občiansky niekto vypýta dnes? Veru, veru, vidíš, je to uhol pohľadu, respektíve no my už sme uhol dekád. Všetci takí, že už dúfame len, že niekto, mám takú nádej, že niekto by si niekedy že sa spýtal, že 18 bolo. Lebo by sa, Chinko, lebo by povedala pani hneď za tým, neverím, že sa jeden chlap, keď na vás pozerám, dokáže toľko to dožiť. No, my sa dnes ďalej pýtame, že aké otázky alebo poznámky a od koho vás teda ako dieťa alebo poťažmo tínedžera vedeli riadne podráždiť. Alžbeta neznášala, keď dostala otázku od rodičov a ostatní ten test spravili ako? V tomto boli rodičia niekedy nespravodliví, lebo ako sa im to hodilo, vieš, raz ich to nezaujímalo, čo ostatní, inokedy ich to zaujímalo, dokonca potom hovorievali, že a keď henten spraví to, skočí do studne, aj ty skočíš do studne? Áno, vieš? Presne. A zrazu ten ostatný test spravili ako? Počúvaj, presne tak, ako píše Silvia o svojej mame, že ju takto slovne mučievala tiež občas, že mňa nezaujíma, akú známku dostala Eva, ona tvoj život žiť nebude. O týždeň neskôr, a Euka dostala akú známku? Presne.
Včera sa u nás v rádiu zastavil na chvíľku na rozhovor Sagvan Tofi, alebo ako sa hovorí, niečo sa chystá, vy sa o tom samozrejme včas dozviete, ale keď už tu bol, tak sme sa ho opýtali aj to, že čo on a otázky alebo poznámky, ktorému ako dieťaťu alebo tínedžerovi neboli povôli a prekážali mu, tak dal niečo konkrétne. Nekousejte se nechty. A tak jako já všeobecně jsem se chtěl, a já to vidím i na svojí dceři, vymaňovat od toho, když mi někdo určoval směr. Mm. Takže já jsem nechtěl, aby mi někdo říkal, co mám dělat. Nemám mi, čo mám robiť. To je presne, ako keby som teba počula. Od vás dvoch, a to sa ešte aj poznáte, tak by som ani inú odpoveď nečakala. Takže... Nemám mi, čo mám robiť. Sagvan! No a o svojej krivde nám v hlasovke porozprávala aj posluchačka Janka. Je o kamarátoch, z ktorých ju išlo niekedy vyslovene, že poraziť kvôli jednej konkrétnej vete. Na maďarskej televíznej stanici chodil po večerničku taký macko, čo si umýval zuby a išiel spať. Ja som mala cca takých 13-14 rokov a mohla som byť vonku len do 8. max a cez prázdniny do takej 8:30. Tak sa mi kamoši vonku smiali, keď som už musela ísť domov, že čo, už si macko umýva zuby? Išlo ma rozdrapiť. Na Facebooku píše aj Jano, zaujímavé prirovnanie, že skôr pôjde pes ryťou hore na strom, ako ty dostaneš jednotku z matiky. Že to počúval, keď bol malý a počúval to od matikárky. Hej? Ja od našich. No. A trochu emotívne to zhodnotila Anka. Každú nedeľu sa u nás o 7 ráno ozývalo: vstávajte, raňajky sú na stole. Buď praženica, alebo chlebík vo vajíčku. Čo by som ja dnes za to dala? Pred nami je o malý moment, tak ide o dnešnú rannú debatu už len top 5 vašich odpovedí, ale ešte predtým stíhame Stanku. Áno, dali sme jej rovnakú otázku. Ktorá otázka alebo poznámka jej v mladosti liezla na nervy? Mňa vždy rozčulovala poznámka typu: ale čo mne ty ideš volačo vysvetľovať? Ešte máš moc málo rokov na to, aby si si mohla dovoliť mňa poučať. Tak toto počúvam od tvrdohlavého otca, keď si nechce priznať, že aj on sa môže mýliť. A to mi opakuje, odkedy viem gagotať až po dnes. Jasné, že máme top 5 viet a poznámok na vašu adresu, ktoré ste ako deti a tínedžeri neradi počúvali. Na pečke je Braňo. Keď boli prázdniny a niekto sa ma opýtal hoci čo o škole, alebo mi dal tie debilné otázky typu: no, už sa ti to kráti, čo? Tak to som ja nenávidel. A neznášam to vlastne aj teraz, keď sa to niekto opýta môjho syna. Zo štvorky sa dnes ozve Anka. Nás a ja, mojich súrodencov najviac rozčulovalo, keď ráno o 7, teda v nedeľu ráno o 7, tatík prišiel do izby a povedal: dobré ráno, vstávajte, raňajky sú na stole. Vždy to bol buď praženica, pankuch, alebo chlebík vo vajíčku, ale nás to tak vytáčalo, proste keď sme chceli spať a on nás zobudil a museli sme jesť. No, ale Anka dopísala, že čo by dnes dala za to, keby jej niekto takto ráno pripravil raňajky. Jedna vec a druhá, keby sa jej dalo spať aspoň do 7. Áno. Na trojke je dnes Erika. Otcino mi zvykol hovoriť, že som chudá ako vygrgnutý slíš. To som chodila na injekcie B12. Môj muž sa mi smeje, že začali účinkovať až teraz po 30 rokoch. Na dvojke je Imro a veta, ktorá ho onehda poriadne štvala. Moja učiteľka matematiky a zároveň aj triedna na základnej škole mi vrábievala: môžeš sa aj na mihalnice postaviť, ale lepšiu známku ti nedám. A na jednotku sa dnes svojou odpoveďou prepracoval Gabo. Píše: maminka mi tak povedala, že ja už nemám na teba slov. A za nasledoval trojhodinový monolog. Potom som sa jej tak akože potichučky z úctou spýtal: mami, a keď nemáš slov, prečo 3 hodiny už na mňa hovoríš? A zase som ďalšie 3 hodiny počúval. A toto sa dialo každý tretí deň. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. A teraz pozor, milé ženy, ak milujete herca Breda Pitta a máte lajknuté nejakého profily na sociálnych sieťach alebo profily, ktoré s ním súvisia, tak táto informácia je pre vás. Falošný Brad Pitt totiž od žien vylákal až 325 000 eur. Na internete sa vydával za skutočného, samozrejme, kontaktoval svoje fanúšičky na tom profile, hej, s tým, že ty sa mi páčiš, chcel by som mať s tebou bližší romantický vzťah, nasľuboval im hory doly, spoločnú budúcnosť a oni poslali peniažky. Áno, lebo napísal, že ja som Brad Pitt, vieš, chcem mať s tebou bližší vzťah, pošli 20 eur. Pozlaš aj s Bradom potom za 20. No, toto sa ale naozaj dialo, nie úplne týmto spôsobom, ale dialo sa to v Španielsku. Niekoľko žien mu naozaj uverilo, naozaj mu poslali tých dokopy 325 000 eur a Brad Pitt potrebuje, hej, že by mu niekto poslal, kde je tu 20, kde je tu padíka. Ja
nerozumiem. Už netočí toľko Ačkových filmov. Nerozumiem tomu fakt, že uveríš aj tomu, že ti píše Brad Pitt a uveríš aj tomu, že potrebuje peniaze. Išlo samozrejme o kyberzločincov, ktorým už polícia teda klepla po tých dlhých prstoch. A v závere totiž to polícia zistila, že oni boli až piati, ktorí takto klamali a vylákavali tie peniažky. A neviem. Neviem, však ako môže jedna žena veriť tomu, že jej odpísal Brad Pitt? No počkaj, ale zase na druhej strane, my keď sme mali u nás na vlne také video, kde ty si ospevovala koncert Pála Habera a si to tak recenzovala po svojom, tak tebe odpísal Pálo Habera v komentári predsa, ale nepýtal dvacku. Nepýtal. Nepýtal dvacku. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Pomsta býva sladká a niekedy na ňu treba dosť veľa drobákov. Tak teda mali by ste vedieť, čo urobila jedna žena svojmu bývalému mužovi, keď si od nej pýtal peniaze za spoločnú dovolenku. No, dala mu tie peniaze, ale vyplatila ho v minciach. Asi vám došlo, že prestali byť už pár, že sa teda rozišli a teda jeho urazené ego to nestrávilo, tak sa rozhodol, že ju potrestá, aspoň teda takýmto spôsobom, a sumu viac ako 400 eur mu vrátila naozaj, že v drobačikoch. Marina sa volá tá hlavná hrdinka nášho príbehu. Ona svojho ex vyplatila, teda spätne, dodatočne, keďže išli od seba ešte v júli. Rozhodla sa, že múdrejšie ustúpi, nenechala si ani jeden cent, doslova. A na záver snáď len toľko, že je vidieť, že rozchod bol správne riešenie. Alebo chceš ešte niečo na jeho obranu? Tak nie, iba že fakty zhrniem, že má niečo na začiatok na dovolenku s tou novou polovičkou. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Míňajú sa ako teplé rožky tie septembrové dni. Si zoberte, že už je streda 25. A už ani teplo nie je, no. Ale ten dnešný dátum znamená asi toľko, že narodeniny oslavuje Robo Grigorov. Ja už vyzerám, že som oslavovala spolu s ním. Trošku je taký akože starší od teba, Chinko. On je od dnes 60-tník, ale na očiach nevidno. Mm-hmm. 60 rokov má Robo Grigorov, tak všetko najlepšie. 30 minút od ich prvého stretnutia jej povedal: chcem byť otcom vašich detí. A tak sa aj stalo. Navyše, obaja majú rovnaké povolania a narodeniny v rovnaký deň. Si zoberte, aký osud. Herci Catherine Zeta-Jones a jej muž Michael Douglas, on oslavuje okrúhlu 80-ku. Ona je o 25 rokov mladšia, aj keď teda narodeniny má v rovnaký deň. Počuj, ale ona je strašná šupa, strašná šupa. Že to pozrieš, ona nenamalovaná, vyzerá jak pani. Jaj, no dobre, teraz sa vrátim do mojej reality. Svojho času patril medzi 50 najpríťažlivejších mužov na svete, a to už hovorím o mužovi v čiernom, Will Smith je jeho meno, ktorý vraj dodnes nepredýchal, že neprijal tú úlohu toho Nia v tom Matrixe, lebo už sa videl, že budú asi nejaké Oscary. No tu si nakoniec zahral skvelý Keanu Reeves. Will Smith má odnes 56 rokov, ale aj keď hovorím, že koľko má rokov, tak to je podľa mňa ďalší človek, ktorý nemá vek, lebo si zober, že on stále vyzerá rovnako. Ako dobre. Stále dobre, no. A ešte jedna informácia. Po roku opäť si dnes pripomíname Svetový deň snov. Počas toho, ako spíme, sa nám sníva nový sen aj každé 2 hodiny. Hej? Ale ráno si ich nepamätáme, no. A niekedy si tak hovorím, že aj bohužiaľ, lebo keď sa mi sníva o Leovi DiCapriovi. A niekedy si ráno hovorím aj chvala Bohu, že si nepamätám, keď sa mi náhodou niečo snívalo s tebou. Počúvajte Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Každý pracovný deň už od 5. Rádio Vlna.